Apple novinky 33. týždeň. Je to jasné, termín najbližšej keynote je už známy. 10. september je ten deň. Očakáva sa iPhone, iPad a zrejme vrátane iOS 7. Akcie Apple sú už po pol roku nad hodnotou $500. Vo štvrtok vyplatili akcionárom 2,8 miliardy dolárov. Zakladateľ Oracle tiež hovorí, že bez Jobsa je Apple nahraný. Už sme videli Apple bez Jobsa a videli sme ho aj s ním. Teraz podľa neho vidíme Apple bez Jobsa. Poriadne sa ale obul hlavne do zakladateľa Google Larryho Pagea. Oracle konec koncov obvinil Google z pokopírovania kódu. Kúpa Matcha TV opäť potvrdzuje záujem Apple o podporu pri vysielaní seriálov a filmov. Zisky Foxconnu narastli o 41% vďaka predajom iPhoneu. Apple experimentuje s ohybnými koncovkami káblov. Finálna beta iOS 7 príde na budúci týždeň a GM príde 5. septembra. Nový iPhone príde v novej, zlatej farbe a kapacite 128 GB. Veríte tomu? No a na november je vraj prichystaný nejaký druh televízneho produktu. Fakt je ten, že mediálne je toho na tento rok očakávaného až príliš veľa. Pripravil spravodaj Madaj.net. Ďalšie správy o týždeň.